V roku 1998 vzniklo Združenie priateľov folklóru folklórneho súboru Vagonár. V súčasnosti súbor tvorí viac ako 40 členov a každý sa na činnosti zúčastňuje vo svojom voľnom čase, popri zamestnaní či štúdiu. Všetci sa do súborových aktivít snažia zapojiť čo najviac. Vagonárci sú radi, že majú medzi sebou aj mladých ľudí, ktorí svojou troškou tiež prispievajú k rozvoju tanca, spevu či muzičkovaniu. Druhá novinka dnešnej hitparády, ženská spevácka skupina folklórneho súboru Vagonár. Dnes vám zaspievame pastierske piesne z Krivian. Ovečky na roli, tože vás pokoní. Hej, ľuha, všetko spojí, bač a leží koní. Hej, ľuha, všetko spojí, bač a leží koní. Ovečky poušali, smutne popal. Zaspívaj škobránku,